Pozývam vás na obhliadku štvorizbovej, skolaudovanej novostavby v obci Kuzmice, len naskok od Topolčian. Celková zastávaná plocha je 153 m2 spolu s pozemkom o rozlohe 600 m2. To sú základné parametre tejto zaujímavej nehnuteľnosti. Dispozícia je nasledovná. Priestranná obývacia izba spolu so zariadenou kuchyňou a jedalenským kútom, 3 samostatné spálne, kúpeľňa s vaňou aj samostatná toaleta, k dispozícii je aj technická miestnosť a šatník. Tento moderný rodinný dom je murovaný s rovnou strechou, naprojektovanými parkovacími miestami pri vstupe a záhradou v zadnej časti pozemku za domom. Veľmi sa dbalo na kvalitu prevedených prác, ako aj na maximálne využitie zastávaného priestoru. Prostredie obce je krásne, s veľmi dobrou dostupnosťou do okresného mesta Topolčany, ale vyhovujúcim spojením aj do Piešťan, Hlohovca a do Nitry. Takisto kúsok od domu sa nachádza aj základná vybavenosť obce, ako je zastávka autobusu, potraviny, úrad a ďalšie. V prípade, že vás ponuka na nehnuteľnosť zaujala, ma neváhajte ešte dnes kontaktovať a dohodneme si termín obhliadky. Budem sa tešiť na stretnutie.